Jarinka, umývaš ho? Vertika? To ti chutí jeho kožuštek? Vážne? No poumývaj ho. Tak, kolo hlavy. No. Čacana. No. Čo má toto všetko znamenať? Viem, že to vyzerá bláznivo. Ale ak sa chcem dostať do poslednej amatérskej súťaže v Apole, tak musím trénovať. Chcete súťažiť na amatérskej prehliadke v Apole? Ako to robíte? Chodí váš komorník okruhom špiclovať a kradne návody? Moje číslo je ukradné, viem od koho. Ja osobne by som vybral lepší materiál, ale jeho autor to celkom slušne predvádzal. Milečka, nech sa páči. Čo je Francisco? Teď sa tuším. Ste od neho Kiara. Kiarinka. Kiara. Kiara. Kiarinka. Čo? Kukučka, herecka, no to